3. aprílový deň a pripravené sú už televízne správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes vo Verone stretol s premiérkou Talianska Giorgio Meloni, s ktorou navštívil najprestížnejší veľtrh vína Vin Italy 2023, kde sa predstavili aj vystavovatelia zo Srbska, Albánska a Severného Macedónska. Spolu s premiérmi týchto krajín Edim Ramom a Dimitrom Kovačovským obišli aj spoločný stánok, ktorý prezentoval iniciatívu Otvorený Balkán. Vučić okrem iného povedal, že je vďačný Taliansku za podporu Srbska na európskej ceste. Budeme pokračovať v posilňovaní spolupráce v mnohých oblastiach a s radosťou očakávame návštevu premiérky Meloni u nás v Belehrade, dodal Vučić. Prezident Vučić poslal blahoželanie Jakovi Milatičovi, novému prezidentovi Čiernej hory. V gratulácii sa píše, že prezidentovi Milatičovi praje pevnú vôľu, aby zabezpečil pre občanov Čiernej hory život v mieri a pokrok, oznámila dnes tlačová služba prezidenta Srbska. Milatovič v druhom kole prezidentských volieb ukončil viac ako 3-10-ročia trvajúcu dominanciu Mila Ďukanoviča a jeho politickej strany DPS na politickej scéne Čiernej hory. Vučić vyzdvihol, že Čierna hora bude mať v Srbsku vždy spoľahlivého partnera pri rozvoji politického dialógu a posilňovaní hospodárskej spolupráce. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla s misiou Medzinárodného menového fondu, ktorý vedie Donald McGettigan, a to v rámci prvej revízie aktuálnej dohody, ktorú Srbsko realizuje od decembra vlaňajšieho roka. Šéf misie MMF uviedol, že Srbsko dosahuje dobré makroekonomické výsledky a že napriek výzvam má dobrý hospodársky rast a môžeme byť spokojní aj s číslami týkajúcimi sa priamych zahraničných investícií. Ako dodal, srbská ekonomika preukázala odolnosť voči vonkajším šokom a jedinou výzvou je inflácia, podobne ako je to aj v iných krajinách Európy aj vo svete. Podľa očakávaní MMF inflácia v Srbsku by do konca roka mala byť nižšia o 8%. Odnes je otvorený zápis prvákov do základných škôl. Rodičia majú tri možnosti, ako si v základnej škole rezervovať termín na zápis. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlila psychologička základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka Anna Sklabinská, prvou možnosťou je objednávanie elektronicky prostredníctvom portálu e-úprava. Druhý spôsob je telefonicky, treba zavolať priamo do školy a dohodnúť si termín. Treťou možnosťou je osobná návšteva školy, kde sa termín zápisu naplánuje priamo osobne. Nie je potrebné, aby rodič pre zápis prváka pripravoval nejaké dokumenty, pretože všetko potrebné si škola vybaví sama elektronicky. V Starej Pazove len v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa otvára pre prvákov trieda s vyučovacím jazykom slovenským, preto apelujeme na rodiny, v ktorých sa hovorí po slovensky, aby využili túto jedinečnú možnosť. V Starej Pazove je naša škola jedinou, kde sa môže výuka realizovať aj v slovenskom jazyku, čo nie je prípad s týmito ostatnými dvomi školami. Pa jeden jazyk, to je bohatstvo. Znamená srbský jazyk, aj tak žijeme v srbskom štáte, srbský jazyk, naši žiaci perfektne sa ním slúžia. A čo se týka slovenského jazyka, to je miesto. Škola je miesto gdje se oni ten slovenski jazyk môžu naučiť perfektne. Cez víkend 1. a 2. apríla sa v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove konal tradičný veľkonočný bazár, ktorý organizovalo Združenie pazovských žien. Tohto roku sa tu ako predajný vystavovateľ zúčastnilo aj občianske združenie Volím Banovce a ďalších 16 jednotlivcov, spolu teda bolo prítomných 18 vystavovateľov. V ponuke bola široká pestrá škála ručných výrobkov, sladké a slané pečivo a otvorená bola aj kuchyňa, kde sa pripravovali langoše, nadlacky a káva. V sobotu do poludnia bazar oficiálne otvorila predsedníčka spolku Hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová. Príspevok z veľkonočného bazára si budete môcť pozrieť v nedeľu 9. apríla v relácii S vami a pre vás. Tešíme sa, pravda, že na toto podujatie je už tradičné a chceli by sme, aby tá tradícia pretrvávala ešte mnohé roky. Ja touto príležitosťou všetkým prajem krásne
velikonočne svijatki, ktore oslavujeme aj po gregorijanskom, aj po julijanskom kalendare, a verim, že aj tento bazar bude úspešný a že všetky členky Združenia žien, ktoré sa nachádzajú tu, budú mať takú príjemnú atmosféru, dobrú náladu a že im to bude motiv, aby aj naďalej pracovali, aby boli motivované, aby mali ideje. Toto im je pekná príležitosť, aby vystavili svoje ručné práce, svoje výrobky, lebo ozaj sú ženy šikovne a nemajú kde to okrem na sieťach. Na takto je, môžu si ženy prísť, s deťmi pozrieť, zadovažiť, zaobstarať, popozerať, proste vidieť, čo ženy robia aj ako robia. V 2. aprílový deň, keď si pripomíname kvetnú nedeľu, v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, kde sa počas víkendu v organizácii Združenia pazovských žien konal spomínaný veľkonočný bazár, prítomných svojim tancom potešila milá návšteva paničky. Celkom malé aj tie staršie deti odspievali kvetnú nedeľu a do košíčkov dostali sladké odmeny. Že o túto tradíciu veľký záujem, o tom svedčilo nielen mnohopočetné publikum v spolku či pred evanjelickým kostolom, ale aj fakt, že paničky choreografiu, ktorú pripravili pod vedením súdružky Ruženy Červenskej, zatancovali aj v mestskom parku, kde ich nahrávala Belehradská televízia. Vyparádení hrdia v dobrej nálade si obzreli aj ponuku na veľkonočnom bazáre a potom sa s rodičmi odobrali ďalej tancovať a spievať všade tam, kde ich vítali s otvorenou náručou. Pravidelne dvakrát ročne sa v priestoroch starej evanjelickej fary v Starej Pazove koná Second Hand Bazár, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Ako pre RTV Stará Pazova povedala koordinátorka bazára Anna Malková, tohto roku sa jarný bazár bude konať od 17. do 21. apríla od 14. do 19. hodiny. Avšak už odteraz je otvorená možnosť, aby spoluobčania, ktorí majú záujem, sa môžu zapojiť do zbierky tovaru, môžu nosiť svoje veci na novú evanjelickú faru v čase, keď je otvorená pokladňa, a to je štvrtok 6. apríla, pondelok 10. apríla a štvrtok 13. apríla, vždy od 9. do 13. hodiny. Zbierajú sa veci, ktoré už nepotrebujete, ale sú v dobrom stave, nepoškodené a čisté. Môže to byť odev, obuv, textil do domácnosti, ako sú záclony, posteľné obliečky, obrusy. Ďalej to môžu byť tašky či hračky. Veci treba úhľadne zabaliť do tašiek alebo škatuľ a odniesť na novú faru. Pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra, v kine v Starej Pazove sa budú premietať dva filmy. O 18. hodine je to španielský titul pre deti Pán Stania na traje ňuškatieri a o 20. hodine americký titul pre starších divákov Človek s menom Oto. Vstupné do kina 400 dinárov. Členka streleckého klubu Jednota Stará Pazova Alexandra Havranová a člen streleckého klubu Jagodina 92 Lazar Kovačevič sú novými majstrami Srbska v streľbe vzduchovkou. V kvalifikácii bola najprecíznejšia práve staropazovčanka Havranová, ktorá v prvej fáze finále obsadila druhé miesto len s 0,1 bodovým sklzom a pred ňou bola Andrea Arsovičová z Partizána. Boj o zlato medzi nimi dvoma bol vyrovnaný od začiatku do konca a nakoniec triumfovala Havranová 16-14, čím potvrdila tento svoj titul z roku 2021. Volejbalistky staropazovského gymnázia Branko Radičevič opäť potvrdili titul majsteriek republiky v školskom volejbale. Na dvojdňovej súťaži vo Veľkom Gradišti sa stretli s výbornými súperkami z Nového Sadu, Čáčka, Vráňa, Kuršumlie, Kosovskej Mitrovice a Jagodiny a staropazovčanky boli presvedčivo najlepšie. Na druhom mieste skončil Nový Sad a tretie miesto patrí Čáčku. Pri tomto športe ešte ostaneme. Volejbalistky Jednoty zo Starej Pazovy sa dostali do polofinále play-offa Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Pazovčanky ako hostky zdolali družstvo Srem 3-0 po setoch 25-18, 26-24 a 25-15. Zápas prvého polofinále je na programe 6. apríla a revanš sa odohrá o 3, respektíve o 6 dní neskôr. V polofinále sa stretnú Jednota a Červená hviezda a Železničiarky s Ubom.
Admiral Bet basketbalová liga 29. kolo. Hostia z klubu Vojvodina premohli domáci klub Dunaj. Výsledok je 90-79. Išlo o typický zápas, keď sa na ihrisku stretol klub z vrchnej časti tabuľky s klubom zo spodnej časti. V ďalších dvoch kolách sa Dunaj stretne ako host s basketbalistami v Užiciach a potom v Starej Pazove privítajú klub Dynamik. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v zápase 20. kola Arcus ligy slávili víťazstvo, keď nad súperkami Radničky z Kragujevca vyhrali 29-25. Z klubu Mladosť najefektívnejšími hráčkami boli Duňa Orlovičová, pre svoj klub získala 7 bodov a po 6 bodov doniesli Nikoleta Lazarevičová a Leposlava Glušica. Do konca regulárnej časti súťaže ostávajú 2 kolá, teda pre členky ŽRK Mladosť z Novej Pazovy ešte 2 kroky do play-offa. Ďalší zápas je na pláne 19. apríla, kedy naše hráčky budú hostky v Arandelovci, kde si zahrajú proti Bekamentu BB. Odohralo sa 20. kolo srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina. Podunavac z Belegiša remizoval s klubom Staničiča 2-2. O Mladinac z Nových Bánoviec tiež remizovali 1-1 v Adoriáne, kde hral proti Tise. Jednota zo Starej Pazovy prehrala v Novom Sade. Od nich bol lepší klub Kábel, výsledok 3-0. Podunavac je momentálne 7. v tabuľke, Jednota 8. a O Mladinac 10. Vojvodinská liga skupina Juh. Zápas v Novej Pazove medzi Radničkým a Slobodou z Dolného Továrnika skončil víťazstvom hostí 2-1. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral na hosťovaní v Temeríne. Lepší od nich bol klub Sloga, výsledok 3-2. Po 20. kole Dunaj je v tabuľke 11. a Radničky na 15. mieste. A ešte Sriemská liga. Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Graničarom 4-0 a Sremac z Vojky v Nočajskom Salaši remizoval bez gólov, teda 0-0, s klubom Budučnosť. Jadran je momentálne 3. v tabuľke a Sremac 14. V utorok zmena počasia, výrazne sa ochladí, najnižšie rané teploty až pod nulou od minus 1 len do 3 stupňov. Bude oblačno po celý deň so silnejším vetrom, ktorý do obeda nad naše územie prinesie oblaky so snehovými zrážkami a po obede možný sneh alebo aj dážď. Teplo sa oblečte a vonku si zoberte aj dážnik. Aj počas ďalších dní bude chladnejšie, oblačno a so zrážkami. No a na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine slávia sviatok mena Bohurad a Richard, zajtra Bohumila Izidora. Tieto mená dali bodku za pondelkovými správami. Dovidenia aj zajtra v rovnakom čase.